Spotreba 7 litrov na 100 km a sila pretekárskych áut. Takto asi vyzerá sen každého motoristu. Aj v tomto prípade sa však sen môže stať skutočnosťou. Takýto jedinečný motor navrhol a skonštruoval slovensko-americký tím odborníkov a my vám prinášame exkluzívne zábery z jeho testovania. Najekologickejší s nízkou spotrebou a s možnosťou dosiahnuť čo najvyšší maximálny výkon. Taký je motor vyvinutý na Slovensku, ktorý môže spôsobiť prevrat v dejinách automobilového priemyslu. Tisícky hodín premýšľania, navrhovania, programovania, konštruovania a skúšania. Takto vyzerala 12-ročná spolupráca Američana Alberta a Slováka Dika. Ja som vynálezca. Výsledkom je upravený sériový motor, ktorý pravdepodobne zmení smerovanie viacerých automobiliek. A v čom je prevratný? Ja som vynašiel motor, ktorý nepotrebuje žiadne tekuté palivo, využíva kinetickú energiu zemského jadra. Motor je navrhnutý z podobných materiálov, čím sa jeho cena nebude líšiť od súčasne vyrábaných motorov. Zmenili iba princíp jeho fungovania. Neuveriteľné je dokonca aj to, že motor nemá chladič a jeho teplota je pritom taká nízka, že sa ho môžete dotknúť. Samozrejme, že ten vynález a patent mi ukradli. A podobný motor sa už vyvíja. Pokiaľ sa všetky očakávania naplnia, máme plány použiť našu technológiu vo svete F1, nakoľko od roku 2014 platia nové pravidlá, čo mimoriadne vyhovuje našej technológii. Ja ho mám tu v hlave. Mám viacero patentov a vynálezov a potrebujem len vyrobiť prototypy aj v rámci iných vecí. Takže za chvíľu sa dozviete, čo som vlastne vykonal ešte. Denisa Pirníková, Televízia JOJ.